Miera odlesnenia národného parku je tu úplne extrémna. Vyše 5% zostáva zachovaných lesných porastov. Všetko ostatné v rámci údajného boja s likožrutom bolo vyťažených neselektívne, veľkoplošne, celoplošne. Nevidieť žiadne pozostatky prežívajúcich stromov. Naozaj vidno tu len súvislé holiny, zväčša porastené rubaniskovými druhmi. V závislosti od expozície sa môže v celku pekne uplatňovať čučorietka ako pôvodný druh čučoriedkových smrečín. Inak ale naozaj, dá sa povedať, celoplošné odlesnenie na úrovni krajiny. Tu už nejde o biotopovú mierku alebo topickú mierku, je to naozaj krajinná mierka. Celé povodia, celé dolinové celky odlesnené. Človek má pocit, že sa pozerá na Borneo alebo niečo podobné, kde takéto odlesňovanie sa v súčasnosti deje. Neočakával by takúto situáciu v národnom parku v rámci Európskej únie. Toto nie je národný park. Toto sa nedá rozlíšiť od hospodárskeho lesa. Štatút národného parku si to teda nezasluhuje a nenapĺňa.